Merry Christmas, ja vás zdravím ľudia. Konečne som natočil sa z jedno video, aj tak budem mať asi 1 alebo 2 minúty. Pretože som teraz dlhšie nehral, lebo som mal pokazený mikrofón. A teraz na som dostal nový, takže jej, I'm happy. Prajem vám bohatého Ježiška. No, bohatého zase máte po Ježiškovi, a ja mám. Takže napíšte mi, ak sa vám teda chce, že čo ste dostali, či ste šťastní z Ježiška, či ste ho mali bohatého. Ja som strašne šťastný z Ježiška, ale fakt, že moc. To je asi všetko. A pochválim sa vám na Kubovi. V mojom účte som dostal z čaráku, čo to trepem. Z hospody som dostal rukavičky, Epic. Viem, našťastie to už sa nemalo brať ani dávať na seba, ale mal som zlé rukavice. Tak a na americkom serveri som si robil účet, dneska to som napísal, starý 24.12.2013, 20 hodín. A spravil som si tento účet za asi 5 minút, čo som proste len preklikal hubičky. Takže to je všetko asi. Tak ja vám prajem teda pekného Ježiška, pekného Ježiška sviatkov. Čus.